Ahoj všetci, takže vás zdravím pri mojom prvom videu z hry Shakes and Fidget. Dneska som si pre vás prichystal splachovanie z mojej hlavnej postavy na S2 českom na Hippilordovi. Tak sa na to môžeme hneď pustiť. Máme auru 13, ideme splachovať na 14 auru. Dúfam, že nám padne nejaký dobrý epik. Tak ideme na to. Raz, dva, 3. No tak, nič moc nám nepadlo. Slabý opasok. Ale aspoň goldy budú. Tak, to by bolo z dnešného videa všetko. Ak sa vám video ľúbilo, dajte like, poprípade dajte odber. Ak sa vám neľúbilo, tak mi napíšte do komentáru, čo mám zmeniť a ja sa o to pokúsim. Tak sa majte a ďakujem za pozretie.